Vedecké štúdie potvrdili, že kvet pagaštanu konského ponúka antihyaluronidázovu a antielastázovu aktivitu, ktorá pomáha udržiavať pevnosť a vlhkosť pokožky. Má vysoký obsah polyfenolov vrátane flavonoidov, ktoré chránia kapilárnu stenu a normalizujú vaskulárnu permeabilitu, chránia malé cievy a pomáhajú predchádzať ich presakovaniu. Taktiež inhibuje aktivitu lizinoxidázy, ktorá je spojená s produkciou priečnych vlákien kolagenu a elastínu, ktoré zohrávajú úlohu v tom, ako sú kolagénové a elastínové vlákna spojené v koži. Kvet pagaštanu konského podporuje hojenie rán a proliferáciu endotelových buniek, ktoré vystielajú všetky krvné a lymfatické cievy a zohrávajú kľúčovú úlohu pri udržiavaní plynulého prúdenia krvi v tele, podpore krvného obehu a ochrane žilového systému. Štúdia tiež potvrdila jeho protizápalové a antimikrobiálne vlastnosti.